Takže ahojte, volám sa Monika, ale každý ma volá Lulu a dnes vám ukážem môj deň, ako ho trávim v karanténe. Každý veľmi dobre vieme, že toto nie sú prázdniny a že si musíme plniť každodenné úlohy, ktoré nám posielajú učitelia. Môžete si napríklad prečítať aj nejaké knihy, ktoré ste si chceli už dávnejšie prečítať, alebo si môžete pozrieť aj nejaký dokumentárny film, ktorý vás baví. Tiež môžete pomáhať v záhrade, ako pomáham ja, ako sa ním trávi, alebo sa môžete hrať so svojimi maznačikmi. Ak sa doma už veľmi nudíte, teraz je tá chvíľka, že si môžete zahrať na PlayStation alebo na Xboxe. Ešte lepšie je, keď si aj zacvičíte, lebo to lepšie vplýva na naše zdravie a je to aj relaxujúca aktivita. Môžete aj piecť, variť a môžete aj pomáhať šiť rúška. Je veľmi dôležité, aby sme dávali pozor na naše zdravie, ale aj na zdravie našich blízkych. A preto si treba veľmi často a dôkladne umývať ruky mydlom.